Kočík Giovanni. Kočík Giovanni má odľahčenú hliníkovú konštrukciu, na ktorú môžete nasadzať hlbokú vaničku, športovú verziu a taktiež pri zakúpení aj autosedačku. Pri tomto kočíku vás zaujme určite taliansky dizajn. Vaničku aj športovú verziu môžete nasadzať na konštrukciu v smere jazdy aj proti smeru jazdy. V prípade potreby môžete nánožník ľahko odopnúť. Striežku môžete veľmi jednoducho sklopiť tým, že zatlačíte poistky na obidvoch stranách a zatlačíte smerom dole. Polohovanie opierky chrbátika. Opierku chrbátika regulujete povytiahnutím pásky. Vaničku odistíte veľmi jednoducho potiahnutím tejto páčky dohora. Vytiahnete vaničku z konštrukcie. Súčasťou kočíka máte veľmi praktickú tašku na rukoveď, pláštenku, sieťku proti hmyzu a termoobal, ktorý sa dá pripevniť na konštrukciu. Športovú verziu môžeme dať na konštrukciu v smere aj proti smere jazdy, takže si môžeme vyskúšať. Jednoducho zaistíme a zacvakneme do poistiek. Tým máte kočík napevno osadený na konštrukcii. Striežka je predĺžená, čo oceníte v letnom období, nakoľko nemusíte používať slnečník. Z konštrukcie odnímete dole športovú verziu zatlačením dvoch poistiek. Autosedačku osadíte veľmi jednoduchým spôsobom, zatlačením do poistiek. Tieto dve poistky zatlačíte, zasuniete dozadu a ľahkým pritlačením dozadu sa vám autosedačka zaistí. O tom, že máte autosedačku zaistenú, sa presvedčíte v tom, že máte zelenú. Kočík je vybavený nákupným košíkom, ktorý má ľahký prístup zo zadnej strany, ktorý si môžete odzipsovať. Z vrchnej strany má krytie, takže vám nákup nevypadne. Kočík má polohovateľnú rukoveď, kde si ju stlačením poistky môžete napolohovať do požadovanej výšky. Kočík má 4 odprúžené kolesá, predné 2 s možnosťou aretácie alebo natáčania. Zadné kolieska sa dajú veľmi ľahko zabrzdiť, sa vám ukáže červené políčko alebo ľahko odbrzdiť zelené políčko. Konštrukciu zložíte veľmi jednoducho do malého celku s tlačením tejto poistky a tejto, zatlačením rukovete smerom do dola, ľahkým zaistením. Keď chcete kočík rozložiť, odistíte túto poistku a len vytiahnete dohora. Kočík sa vám zaistí a je pripravený na použitie.